Ty si stojíš za svojím. Ja ešte, že toľké roky som aj s integrovanými robila. Hej, hej. Prak je prak, vieš to. Ale Regina nejde, lebo ona ide na do slovenského raja zase správne. A rovnako aj Banskobystrický samosprávny kraj. Nuž teda vráťme sa k Mitrovi. Mitra sa slávi vždy na koniec valašskej sezóny, ovčiarskej sezóny na Demetera koncom októbra, kedy Valasi, Bača, Honia. Príjemný dobrý deň všetkým návštevníkom. Dovolte mi vás privítať aj v mene domácich gazdov, bratov Kelovcov, a popriať vám veľa umeleckých zážitkov, veľa gurmánskych zážitkov a veľa príjemných stretnutí medzi vašimi známymi a priateľmi. Krásny deň prajem a dovolte mi privítať mimoriadne cenného človeka, autoritu medzi bačmi na Slovensku, pána Štefana Črepa, originál baču z Liptova. Vítaj, Štefan. Ďakujem pekne. Predstav sa, prosím ťa, a povedz nám, čo si, skade si a čo nám budeš hovoriť. Ďakujem za slovo. Tak ešte raz v mene Liptova vás vítam všetkých tu nás zúčastnených. A maličké predslov. Vyučený som zamočník. 10 rokov som podnikal v textilnom priemysle, ale mal som konička, ovečky. U nás bolo také družstvo, že jednotliví chovatelia, ako niekedy každý nejaký počet ovec mal. Sme vstúpili do únie, všetko bolo treba registrované číslo, tak sme založili v 91. svojpomocné podielnické družstvo poľnohospodárov Lúžňan. V robote obidve ruky voľné, takže som si mliečko zohral. Mliečko musí byť zohriato na teplotu ľudského tela 36-37 stupňov. V nej jedna chemia, ktorá existuje, tak to je to syridlo. Na 100 litrov mlieka ide len 0,2 centilitry. To znamená, že za štamprliček my chlapi to vieme len na poháriky merať. Viete ako? Takže si tu na zohriatom mliečko vrejem syridlo. A to nie, že zaraz mám syr. Kým sa to zasíri, dákej pol hodinky, 3/4 budeme čakať, pušiček vám ešte tak poviem. Takto sa nadojilo mlieko, niekedy na Salašach to bolo tak, že nadojili Valasi do geliet, žiadne filtre, žiadne one boli, mali plátno ľanové, to dali takto na puteru, jedlinu alebo mladú svrčinu, predsedeli cez to bolo ako sito, chytilo veľké nečistoty, to ľanové plátno chytilo drobné nečistoty,
a tak sa zasírilo. Dneska už musíte mať taký filter, hen taký filter a pasterizovať, len tou pasterizáciou sa tie dobré mikroby zabijú. Konečne nejaký úsmev. Je barania kapustnica. No ženičky, takže povedzte nám ešte raz, odkiaľ prichádzate, čo chystáte pre... Teraz to dám tak, že ten syr, keď dávam tú horúcu vodu, ten syr sa normálne začne dávať dokopy, ja ho len viešam a ten syr sa dáme to klapkať. Ja to musím tu na ešte takto postláčať pekne, lebo by tu dlho teklo. Viete, že čo tam robí. Takto to hlási na Salašách robili. 3-krát denne sa dojilo, ráno stávali o 3:00, o 6:30 podojeno, ovce na pašu a tí zase robili so syrom. O 11:00 naspäť, zase sa podojilo. Ubiť a hrudka musela byť uzavretá. Keď prestane klapať, ho musíme prevrátiť. To, čo je na vrchu, lebo ten syr bude sadnúť a ostáva tu na potom takto otvorený. A keď sa na podyšiarach syr dozrieva, alebo aby kysnú, tak sa prevráca každý deň, ale to vám budem rozprávať, keď budeme robiť brinzu. Celý technologický postup.
pripraviť sa. Pozor, štart. Na rok a ja pôjdem, počkajte. Marian musí prísť moderovať. Pozdravuje všetkých. Marian Čupka. Nejaká choroba ho zašla, tak som ho musel dneska nahradiť. Tu je víťaz. Druhý, tretí. Panečku, tak toto, chlapi. Dobre, pripravená je. Pozor, chlapi všetci, aby boli. Aj z Nitry prišiel človek. Dobre. No. Máme tu sociálne zariadenia, kde len chcete. Dobre, takže pripraviť sa. Pozor, štart. Prvý, druhý, tretí. Boli pred 2 týždňami zapísané do slovenského zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva. Aj Krivčíkov, Krivovýhov, aj s Betlehercami, aj západné Slovensko, tam sa niečím zúčastnilo, ale o tom sa v chvíľku ešte dozviete. No a ešte môžete ochutnať aj klenovecký sír. Je to sír, ktorý má trošku taký zvláštny názov, klenovecký sírek. A môžete ho tam ochutnať v stánku miestnej ačnej balón. Tento sír je zvláštny tým, že je na európskom zozname chránený genetickým označením. Takže je to zvláštnosť tejto oblasti, takže nech sa páči, mám aj pre vás niečo na ochutnanie. No a ja prosím písarku s Varom, že by nám prišla porozprávať, pretože ona sa práve Bibliu do slovenského zoznamu nehmotného kultúrneho dedičstva. Tak ako to tam bolo, ak by ste to boli?